Každý z vás má doma určite vec, ktorú už nepotrebuje alebo nepoužíva a je mu ľúto ju vyhodiť. My vám ponúkame riešenie, ako sa s týmto problémom vyrovnať. Ak máte doma knihy, CD, platne, elektroniku, suveníry, spotrebiče, športové potreby, počítače, nástroje, nevhodné darčeky, hračky alebo sošky a mnoho ďalších vecí, ktoré už nepoužívate, ale stále sú plne funkčné, zachovalé, respektíve ste ich nikdy nepoužili a je vám ich ľúto vyhodiť. Ak chcete pomôcť psíkom v útulku, ale nemáte na to financie, čas a prostriedky, venujte ich na dobročinný blší trh. Ten sa bude konať počas celého dňa vo štvrtok 29. novembra v Dome kultúry v Senici. Zbierka vecí prebieha do 26. novembra a tie nám môžete priniesť priamo do útulku alebo do kancelárie Infosen v priestoroch Domu kultúry na námestí v Senici. Každý, kto sa zúčastní blžšieho trhu, či už ako kupujúci alebo darca, bude zaradený do žrebovania o hodnotné ceny čiernej a bielej techniky. Dix je asi 7-ročným krížencom veľmi mierumilovnej a pokojnej povahy. Je to už starší psík, takže by bol ideálnym spoločníkom pre starších ľudí. Je zvyknutý žiť vo vnútri, má hygienické návyky a je zvyknutý na vôcku. A je to veľmi vďačný a dobrý psík. Tohto pekného psíka menom Kores sme prijali s veľkou ranou na hrudi, no a po absolvovaní liečby je teraz už fit a čaká na nového majiteľa, ktorý sa o ňoho postará. Tento psík je veľmi aktívny, hravý, veľmi rád chodí na prechádzky a bol by ideálnym psíkom do bytu, keďže má rád teplúčko, je zvyknutý bývať vnútri a má hygienické návyky. Koresko je priateľský psík, môže byť adoptovaný aj do rodiny s deťmi a je krížencom Jack Russell Terriera. A čo sa týka veku, je to mladý psík, má asi 1,5 roka. Veríme, že náš blžší trh podporíte, či už ako darcovia veci, alebo ich kupujúci priamo na trhu a spolu sa nám tak podarí premeniť hodnotu obyčajných vecí na priamu pomoc psíkom bez domova.